prayer is not a technique, but prayer is an experience of communication with God. Hovorili sme si, že modlitba nie je technika, ale je to skúsenosť komunikácie s Bohom. I repeat, there is nothing wrong in having techniques. Opakujem, nie je nič zlé na tom používať nejakú techniku. But we must not fix our attention on the technique, but rather on where the technique is leading us. Ale my nesmieme svoju pozornosť zamerať na techniku, ale na to slovo, ku ktorému nás táto technika vedie. You see, techniques are important. Vidíte, technika je dôležitá. Now, to give just some definitions of prayer given to us by important fathers of the church, Aby sme si povedali nejaké definície modlitby, dôležité definície, ktoré nám dali otcovia cirkvi. St. John the Machine says that prayer is the elevation of the soul to God. Svätý John the Machine hovorí, že modlitba je pozdvihnutie duše k Bohu. Normally our minds, our hearts are always centered on us and on the earth we are living in. Zvyčajne naša myseľ a naše srdcie je zamerané na zem, na ktorej žijeme a na tie veci, ktoré sú na nej. While when we are looking upwards, looking at God, Zatiaľ čo, keď my sa pozeráme hore, keď my sa pozeráme na Boha, well, in this way, that is prayer. týmto spôsobom to je modlitba. So prayer is when we are not looking more at myself, neither am I looking more at the things around me, Takže- but I begin to look at God who created us. Takže modlitba je, keď ja sa už viac nepozerám na seba, keď ja sa nepozerám ani na veci, ktoré sú okolo mňa, ale ja sa pozerám na Boha, ktorý nás stvoril. Augustine goes more on the experience of prayer. Augustín sa viac zameriava na skúsenosť modlitby. And he says that prayer is an affectionate quest to God, is an affectionate searching of God. A on hovorí, že modlitba je takým láskyplným, vrúcným hľadaním Boha. Augustine says that our soul, or better, man is being created for God. A svätý Augustín hovorí, že naša duša, alebo lepšie povedané človek, bol stvorený pre Boha. And we cannot really relax until we find him. A my si naozaj nedokážeme odpočinúť, kým ho nenájdeme. An author, a very mystical author, Simone Weil, Jeden autor, veľmi mystický autor, Simone Weil, she says that prayer is a patient waiting with expectancy. hovorí, že modlitba je trpezlivé čakanie s očakávaním. A woman who is pregnant and she is expecting, waiting for the moment to give birth to her child. Ako žena, ktorá je v požehnanom stave a očakáva na tú chvíľu, kedy sa narodí jej dieťa. So she looks at a prayerful man, a praying man, as this woman who is just in search, waiting for the moment of his eternal joining God in eternity. Takže ona sa pozerá na modlitbu ako na ženu, ktorá hľadá, ktorá očakáva
očakáva, až kým sa nespojí s Bohom vo večnosti. Now we said that entering the presence of God is really something so important. My sme si hovorili, že vstúpenie do prítomnosti Boha je niečo veľmi dôležité. It is very important because if there is not the presence of God, we pray without knowing that we are praying. Pretože ak my nie sme v prítomnosti Boha, my sa modlíme bez toho, že my by sme si uvedomovali, vedeli o tom, že sa modlíme. It is as if you are speaking with a man without knowing who he is. To je ako keby vy ste sa rozprávali s človekom, o ktorom neviete, kto je. And after leaving that man, somebody comes to tell you, do you know who that man is? A potom, keď tento muž odíde, tak niekto k vám príde a povie vám, a viete, kto bol tento človek? Oh, he's a very famous man. A on je veľmi významný človek. He's a very famous scientist. On je veľmi významný vedec. He's a very famous politician. On je veľmi významný politik. And in that moment you say, oh, if I knew it, it would have been more exciting speaking with him. A vy si poviete, keby som to ja len bol vedel, bolo by to oveľa vzrušujúcejšie sa s ním rozprávať. So many times we are speaking with God, but without realizing with whom we are speaking. Takže častokrát my sa rozprávame s Bohom bez toho, že by sme si uvedomili, kto on vlastne je. Without realizing that we are speaking with somebody who really is loving me. Modlím sa bez toho, že by som si uvedomil, že sa rozprávam s niekým, kto ma naozaj veľmi miluje. Without realizing that I am speaking with the Creator, with the King of Kings. Bez toho, aby som si uvedomil, že ja sa rozprávam so Stvoriteľom, s Kráľom kráľov. So that is very important that we enter the presence of God before beginning our prayer. Takže preto je veľmi dôležité, aby my sme vstúpili do prítomnosti Boha predtým, ako sa začneme modliť. You know, Satanists, when they want to enter into communication with Satan, with the devil, satanisti predtým, ako vstúpia do komunikácie so Satanom, s diablom, they draw a big circle. Oni nakreslia veľký kruh. And they never communicate with Satan if they are not within that circle. A oni nikdy nekomunikujú so Satanom iba vtedy, ak oni sa nachádzajú v tom kruhu. Now entering that circle, for them it means entering into the presence of Satan. Vstúpenie do toho kruhu pre nich znamená vstúpenie do komunikácie so Satanom. So they try to become aware, to become conscious of what they are going to do. Takže oni sa snažia si uvedomiť, oni sa snažia si byť plne vedomí toho, čo idú robiť v tej chvíli. Taking in that way all the responsibility for their action. A v tej chvíli preberajú na seba plnú zodpovednosť za svoje činy. You see, Jesus says that the sons of darkness many times are more cunning than the sons of light. Ježiš hovorí, že synovia temnoty sú častokrát viac prefíkaní ako synovia svetla. They do it, but we don't do it. Oni to robia, ale my to nerobíme. I am not saying that to enter into the presence of God, we must do a circle and enter into that circle. Ja nehovorím, že predtým, ako my vstúpime do prítomnosti Boha, my si teraz máme nakresliť kruh a vstúpiť do toho kruhu. But what I am saying is that before entering to communicate with God, enter into His presence, so that that communication could be more effective. Ja hovorím, že predtým, ako začnete komunikovať s Bohom, vstúpte do Jeho prítomnosti, aby tá komunikácia mohla byť efektívnejšou. Many times we stay in front of a radio forgetting to open it.
Častokrát my stojíme pri rádiu a my ho nezapneme. And you enter never into communication with what the radio is giving you. A vy nikdy nevstúpite do komunikácie s tým, čo hrajú v rádiu. But now we come to a problem. Ale teraz my sa dostávame k problému. We are human. My sme ľudské bytosti. And so we must now put our feet on ground. A tak my teraz musíme položiť naše nohy na zem. Although we do all effort to enter the presence of God, just the same, we are full of distractions. Hoci my vynaložíme všetko úsilie, aby my sme vstúpili do prítomnosti Boha, my sme plní roztržitosti. Well, I remember when I was a student at the seminary, they used to tell us, leave all your anxieties, all your fears, all your problems behind the door of the church. Spomínam si, keď som bol študentom v seminári, tak nám zvykli hovoriť, zanechajte všetky svoje úzkosti, všetok svoj strach, všetky svoje problémy za dverami kostola. I tried always to do it, but I never succeeded. Ja som sa vždy snažil to urobiť, ale ja som nikdy neúspel. Because we always find that we are carrying all our anxieties with us in every moment and wherever we are. Pretože my si uvedomíme, že všetky tie naše úzkosti my nesieme so sebou v každej chvíli, kdekoľvek sme. And today I dare to say, don't leave your anxieties behind the door of the church, but bring them with you. A dnes si trúfnem povedať, nenechávajte svoje úzkosti za dverami kostola, ale zoberte ich so sebou. For a very simple reason. Z veľmi jednoduchého dôvodu. Because Jesus wants me as I am. Pretože Ježiš ma chce takého, aký som. It's useless to put a nice dress on a dirty body. Je zbytočné si obliecť nádherné šaty na špinavé telo. It's useless to put masks on our faces when we are in front of God. Je zbytočné dávať si masky na svoju tvár, keď stojíme pred Bohom. It's useless. Je to zbytočné. So come in front of Him as you are. Tak príďte pred Neho taký, aký ste. Full of fears, Plný strachu, full of angers, plný hnevu, full of anxiety, plný úzkosti, full of problems, plný problémov and full of difficulties. a plný ťažkostí. Just as you are. Príďte pred Neho taký, aký ste. Because after all, how can I share with God, as we already said, that we must do, if we leave everything behind the door? Pretože ako ja by som mohol zdieľať s Bohom moje problémy, ako sme si už hovorili, keď by ja som všetko nechal za dvermi. So come as you are in front of Him. Takže príďte taký, aký ste pred Neho. Now this for sure will continue to bring in front of me so many distractions. Toto zaiste prinesie predo mňa toľko veľa roztržitosti. And what shall we do when we find that we are full of distractions? A čo my máme robiť vtedy, keď my zistíme, že sme veľmi roztržití? Well, distractions, after all, are part of us. Táto roztržitosť je našou súčasťou, koniec koncov. Distractions show what I am. Roztržitosť mi ukazuje, čo som. They come from my inner part, and so they are revealing what really is in me. Oni vychádzajú z môjho vnútra, tak oni mi naozaj zjavujú, kto ja som. Many times distractions show that I am proud. Mnohokrát mi táto roztržitosť ukazuje, že som namyslený, That I am jealous. že som žiarlivý, That I am hurt. že ja som zranený, That I am anxious. že som plný úzkosti. So distractions are part of me. Takže táto roztržitosť je mojou súčasťou. And it is that part of me that I must
offer to God. A je to tá moja časť, ktorú ja musím ponúknuť Bohu. So if you manage, try to change your distraction into a prayer. Takže ak sa vám to podarí, snažte sa túto vašu roztržitosť zmeniť na modlitbu. I give you an example. Dám vám príklad. Imagine that you are praying in front of Jesus through the Bible. Predstavte si, že sa modlíte pred Ježišom skrze písmo. But your mind carries you elsewhere. Ale vaša myseľ vás vedie niekam inám. Your mind carries you about problems you have in the family. Vaša myseľ stále zabieha k tým problémom, ktoré máte v rodine, Or about your children. alebo ktoré máte so svojimi deťmi. Well, in that moment, leave the Bible aside V tej chvíli dajte Bibliu bokom and speak to God about your children. a rozprávajte sa s Bohom o vašich deťoch. And speak to God about your family problem. A rozprávajte sa s Bohom o vašich rodinných problémoch. And speak to God about your anxieties that you have in the family or outside the family. A rozprávajte sa s Bohom o vašich problémoch, ktoré máte vo vašej úzkej rodine alebo vzdialenej. Sure, after a while, again, your mind leads you somewhere else. A potom za chvíľu vaša myseľ utečie niekam inam. So pick the distraction and change it into a prayer. Takže zoberte túto roztržitú myšlienku a premente ju na modlitbu.